Takže máme tu taký menší vlog, ako idem na rentgen. Takže idem znova na kontrolu, takže uvidíme, ako to budeme mať a poďte teda so mnou. Zatiaľ čakám auti, lebo táto neviem, čo tam robí. No, on všetko, čo proste napríklad brána vrska, on taký, že čo to vrska? A ešte sa tam bude s tým hento hrať, ty vole. Takže už ideme a uvidíme sa, keď budeme v nemocnici, teda na pohotovosti, alebo na rentgene. Chceš banána alebo niečo? Alebo hrošček? Banán? Banán? Vy nemôžete pobrať. Áno. Filip. Filip na ten center Mladé kočky sú tam, je tam asi prax. Ja to nedávam. Takže nakoniec nás pustili a ja už mám všetko dobré, už sa to hojí, nie je to takto, ale je to takto mierne, takže som nadšená a objazdali mi to vyššie. Takže z tohto vlogu to je všetko a my ideme sa napapať.